Poznáš ten moment, keď je večer, ty si unavený po túre a spacák sa rozhodol, že sa ti už nikdy nezmestí späť do vaku. Neboj sa, má iba strach. V tomto videu ti ukážem, ako spacák zbaliť, takže ti zostane miesto aj na klobásu. Plus ti poviem, prečo záleží na tom, či máš pérový alebo syntetický spacák. A ako s nimi zaobchádzať, aby ti vydržal roky. Všetci ľudia sa tu radujú. Predtým, než sa pustíme do techniky, poďme pochopiť, čo máš vlastne v rukách. Máš pérový spacák? Gratulujem, máš Rolls-Royce medzi spacákmi. Ľahký, kompaktný, ale potrebuje trochu starostlivosti. Alebo máš syntetický, trochu ťažší, objemnejší, ale odolný voči vlhku a ideálny, ak nechceš platiť za sušenie peria v čistiarni. Nie všetky spacáky sú rovnaké. Najväčší rozdiel je v ich výplni. A to ovplyvňuje, ako sa balia, aj ako ich skladovať. Pérové spacáky, ako som už hovoril, sú ľahké a kompaktné a dajú sa stlačiť na minimum. Ale nesmú zvlhnúť, perie stráca izolačné schopnosti. Neskladujú ich dlhodobo stlačené, perie sa zlomí a stratí loft. Ideálne ich zbaliť chaoticky, nie rolovaním. Syntetické spacáky sú ťažšie a objemnejšie, ale menej citlivé na vlhkosť. Môžeš ich viac stlačiť a použiť kompresný vak. Lepšie sa sušia, ideálne na všestranné použitie, hodné pre menej náročných turistov. A pamätaj, ako spacák zbalíš a ako uskladníš, ovplyvňuje jeho životnosť. Pérový spacák chce dýchať, syntetika zvládne viacej tlaku. A teraz ako ten spacák vlastne zbaliť? Aby si neskončil spotený ako po výstupe na kriváň a aby ten spacák prežil viac než jednu sezónu. Prvý a najlepší spôsob, napchávanie. Začni od nôh, ty vytlačíš vzduch smerom nahor, takže sa spacák lepšie stlačí. A bonus? Keď ho budeš po tme vyťahovať z vaku, už budeš intuitívne vedieť, kde sú nohy a kde hlava. Rozložíš ho bez hádania. Chaotické vkladanie zabraňuje tvorbe pravidelných záhybov, ktoré oslabujú výplň, hlavne pri syntetike. Sú odolnejšie voči stlačeniu a netrpia tak ako pérové. Ak má tvoj spacák kompresný vrchnák s popruhmi, pokojne ho zatiahni, ale s mierou. Nesnaž sa z neho spraviť tehlu na stavbu základov. Príliš silné stlačenie môže časom poškodiť aj syntetickú výplň, najmä ak ho tak necháš dlhodobo. Stlač ho len na nevyhnutné minimum, keď šetríš miesto v batohu. Po príchote domov ho vyber a nechaj ho voľne nadýchnuť. Výplň sa tak regeneruje a predĺží životnosť spacáku. Tvoje telo si po túre potrebuje oddychnúť. Rovnako aj spacák, preto ho zbytočne nedus. A za tretie, ako je to pri pérovom spacáku. Tu trochu daj pozor. Tu platí zlaté pravidlo, nikdy ho neroluj, vždy ho tam napchávaj. Pretože keď perie pravidelne roluješ, vytváraš ňom vrstvy, ktoré sa môžu zlomiť, zlepiť a časom prestanú držať tvar. Výsledok? Spacák stratí loft, teda schopnosť peria nadvihnúť sa a vytvoriť izolačný objem. A ešte jeden dôležitý trik, obrať ho na ruby pred balením, väčšina pérových spacákov má na povrchu vodeodolnú vrstvu, ktorá síce chráni, ale zároveň zadržiava vzduch. Ak ho necháš napuchnutý, budeš s ním bojovať ako s balónom. Keď ho obrátiš na ruby, vzduch unikne ľahšie a spacák sa ti oveľa ľahšie bude vkladať do vaku. Je to malý trik, ktorý ušetrí nervy a périu predĺží život. Perie nie je nepriateľ, len potrebuje svoj spôsob. Spacák patrí na spodok batov, a to z dvoch dobrých dôvodov. Je ľahký, takže nezaťaží ramena ani chrbticu. To si radšej nechaj na jedlo a vodu. Väčšina turistických batohov má spodný prístup práve pre spacák. Vyberieš ho rýchlo, bez rozoberania celej výbavy. Ale opäť pozor, ak sa chystáš do dažďu, snehu, alebo je šanca, že sa ti bude batoh váľať po mokrej zemi, zabal spacák do vodotesného obalu, ideálne s kompresnou funkciou. Zaberie menej miesta a zostane v suchu. Nie je nič horšie ako rozbaliť spacák na noc a zistiť, že je vlhký. Vtedy sa ti veľmi rýchlo prestane chcieť byť v prírode. Teraz už vieš, ako zbaliť spacák ako profík, bez zápasu a bez toho, aby si ho zničil. Na budúce ti v batohu zostane miesto aj na niečo iné. Si tým peria alebo tým syntetika? Napíš do komentárov, som zvedavý. Ak ti toto video pomohlo, hoď like, daj odber, ktorý poteší a pomôže. Vidíme sa na budúce. Čau.